ani vlog challenge, ani let's play. Tak dneska som si pozval hostia, je tu so mnou Tlmič. Dobrý deň. Budeme robiť marshmallow challenge, takže máme marshmallow a môžeme ísť na to. Každý si zoberie jeden kúsok a musí povedať marshmallow, lebo je to ťažšie ako povedať šabibani. Poďme na to. Marshmallow. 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 Lúčime sa s vami. Čaute!